Pekné mačičky? Čačané? Jej. Jej. Pozri sa, jaké kočičky máš pekné. Ktoré je najkrajšie? To? To? Áno. Náš bordel. Kukurička naša. A je? Dobre je to, pekné je to. Hami, hami. Čo moja? Ty si užíváš kočičky? Pohľadkaj, micušky. Tak. Pekné. Haji, haji. No, pekné morečky. Tu sú pipky. Už ich máme len 18, za chvíľku bude ich menej. Tak, toto je náš bordel. Tu je 7 husí, 7 kačíc. Áno, tu drevo naše. Ja neviem, čo sa jedujú. To je náš bordel, maliny. Tu som jahodky dával už. Pekné. Tu máme nové priesady, jahody. Pomaly nám to zahra. Tu je ľadový šalátik. Ten je parádny. Ale pomaly to už ubýva. Tu ešte máme krumpličky nakopané. Tu vodu. Tu máme bordelik. Tu krumpličky. Vodu. Tu máme porik, tu je ešte ľadový šalátik, máme aj tu. Tu máme celer, ten je parádny. Tu ešte máme oné rajčinky, na to, že 19. septembra. Tu máme papričku, tu sa nám Zuzka kutala. A tu máme ešte oné tekvice a uschnú. A toto je fazulka, kukurička. Tu je fotko, toto sú veľké maliny špeciálne, to až na druhý rok. Tuto boli cínie, parádne, všetko pekné. OK, dobre je to tu. Tak. Toto tu. Toto tu. Tu. Husky. Žrať neberú. Cika. Jedni sme zabili. Tak, tu máme vajka. Beží, tu máme vajka. Toto je od Kalimerka a normálne pipky.